Už 70 rokov uplynulo odvtedy, čo sa v miestnej časti Bziniec pod Javorinou, Cetuna, odohral pamätný partizánsky boj tesne pred koncom vojny. Padlo tam vtedy 18 bojovníkov. Práve tejto udalosti tam bola venovaná tradičná spomienková slávnosť. Takmer každá slovenská obec, ktorá sa zapojila do partizánskeho odboja, má svoje krvavé spomienky. Tá v Bzinciach pod Javorinou je spojená s miestnou časťou Cetuna. Práve tam sa odohrala bitka, keď sa stretli partizáni oddielu Hurban 2. partizánskej brigády Josifa Vysarionoviča Stalina s protipartizánskou jednotkou známou pod názvom Edelweiss. 27. februára 1945 sa na falošný podnet partizáni z Hurbana vydali do Cetuny, kde mali Nemci údajne terorizovať obyvateľov. Keď dorazili, strhol sa tvrdý boj. Hoci vzdorovali, po privolanej 2000-ovej posile museli ustúpiť do hôr. Padlo tam 18 partizánov, medzi ktorými boli i kapitán Miloš Uher a jeho zástupca Anton Jakubík. Nemecké straty sa priblížili k 200. Ja si na Cetunu jednoducho rada spomínam preto, že mohli s mamou prežiť povstanie a poskytli nám úkryt, poskytli nám bývanie, pohostinstvo, hoci vystavovali sa nesmiernemu nebezpečenstvu. Bolo to nesmierne riziko, lebo nikto nemohol vedieť, či sa v tej Cetune nenájde aj niekto, kto zradí. Práve 70. výročiu tejto udalosti bola venovaná slávnosť, ktorej sa zúčastnili obyvatelia Bziniec, predstavitelia samosprávy, štátnej správy, ale aj Národnej rady. Ja som veľmi vďačný obci Bzince pod Javorinou, že každý rok si pripomíname aj ľudí, ktorí boli ochotní položiť svoj život, aby sme my mohli žiť v slobode. Pre nás, pre Rusov, to je veľmi veľká česť a sme veľmi hrdí na to, že slovenský národ, ako aj Rusy, nezabudnuli na tie historické pamäť, na tú historické podujatia, ktoré boli v roku 1944 a 45. Naša spomienková slávnosť k 70. výročiu partizánskeho boja na Cetuni je hlavne prejavom vďaky nás občanov voči obetiam, ktoré tu padli, a chceme rešpektovať ich hlavné posolstvo, ktoré nám zanechali, to jest, aby sme odsúdili každý prejav násilia a agresie a aby sme žiadne konflikty už nikdy neriešili vojenskou cestou. 70. výročie sa hovorí, že je okrúhle, ale treba si uvedomiť, že to 70. výročie hovorí o tom, že tí, čo zažili hrôzy vojny, majú okolo 90 a viac. No a my máme poslednú možnosť ich, ak sa hovorí, vyspovedať, aby nám povedali, ako to prežívali, ako sa trápili, ako im pomáhala rodina, súrodenci, susedia, aby sme vedeli aj pre budúcnosť niektoré poznatky využiť v práci s mladými generáciami. Spomienkovú akciu zorganizovala Bzinecká samospráva v spolupráci s Trenčianským osvetovým strediskom. K pamätníku padlých a umúčených položili vence a kytice vďaky. K pietnej spomienke prispel hymnickými piesňami ženský spevácky súbor Klenotnica z Obzinec pod Javorinou. S pestrením podujatia boli ukážky partizánskeho boja. Pre Západoslovenskú televíziu Peter Horňák a Erik Nemec.